Niekto si užíva mladosť, niekto si užíva peniaze, niekto si užíva slobodu, ale ty by si mal užívať jedine tak lieky. No, kedy si bol naposledy chorý? A kokotizmus sa neráta. Nech už to bolo niekedy teraz alebo dávno, určite to nebolo nič príjemné. V tomto videu sa ideme pozrieť na tie najčudnejšie a najvzácnejšie choroby na svete. Epidermodysplasia verruciformis. Genetická a nevyliečiteľná choroba, pri ktorej postihnutému z kože vyrastajú veľmi neobvyklé kožné výrastky. Tieto výrastky sa okrem tváre najčastejšie vyskytujú práve na rukách, no a sú veľmi podobné drevu. Ako by som sa takému človeku prihovoril, keby ho stretnem napríklad vo výťahu? I'm Groot. Syndrom cudzej ruky. Poznáš ten pocit, ako by si svoje ruky nevedel zastaviť ani ovládať? Mne sa to napríklad minule stalo v banke a bol to dobrý trapas. Proste to na mňa prišlo a ja som to nevedel zastaviť. Sedel som oproti sympatickej pani pri okienku, jednu ruku som mal vo vrecku a tou druhou som jej takú priebal, ale nie. Neurologická porucha, ktorá spôsobuje, že človek nemá kontrolu nad činnosťou svojich rúk, čiže vykonáva pohyby, ktoré nechce a nedokáže ich zastaviť. Ruky nezastavia ani ľudia s hypertrichózou, ľudovo nazývaným vlkovačím syndrómom. Nie preto, že by ich nevedeli zastaviť, ale očividne ich veľmi často zamestnáva žiletka. Spôsobuje nadmerné ochlpenie tela aj na miestach, kde bežne chlpy nerastú. Ale s mojimi chlpami na rukách im celkom dobre konkurujem. Nie, akože vážne ich mám dlhé. Ja mám chlpy ešte aj tu, ale to nevidíte. Môj najdlhší chlp má 2,5 cm. Wow, to je len o 2 menej ako penis. Chorobiček je ešte dosť, tak ak chcete druhú časť, tak mi to dajte vedieť, no a dovtedy čau.